Podľa mňa po istom veku ja mám ešte len 40 rokov, čiže nechcem to akože preháňať, ale ja som až teraz v tomto veku som si uvedomil jednu príhodu z môjho detstva, zrazu jej už rozumiem, že raz na nejakej oslave u nás doma, tak o nejakej 8. večer sa tak otec už postavil od stola a hovorí, dobre chlapi, tak by sme už aj mohli pomaličky sa. A oni, čo však ešte, dobre nám je, no ale, tak viete, mňa ešte čakajú nejaké tie manželské povinnosti a teraz ten môj striko, taký, tak nechom tak pozrieť, hovorí, dnes? A on, no tak takto vyšlo, že na útorok, tento týždeň. A môj striko si tak vzdychol, ale normálne z duše, to si dnes pamätám, tak vzdychol a hovorí, na mňa to tento rok vyšlo na apríl.